V dnešnom videu si otestujeme, ako dobre viem klamať, pretože toto je simulátor klamania a v tomto videu sa budem snažiť oklamať ľudí, proste, že s nejakým objektom, ktorý mám, že napríklad, že mám jahodu, im poviem a no, veď asi viete, čo myslím. Ale som totálne, že zaseknutá, ale to som celá ja. Ale nevidím tu žiadneho playera, s ktorým by som mohla hrať. Môžem? Môžem ísť? Kamo, okej, dobre. Dobre. Okej. Okej, čo si vybereme? Tak ja dám, že... asi dám baseball baseball. Basketball, ty baseball, bože, ja som hrozná. Confirm item. A budem sa snažiť ju oklamať, že mám. Tak to asi ja neviem. OK. Kámo, ona to uhadne. To vôbec neznelo ako to, čo to malo byť. Otvoritem. Kámo, toto určite není to, čo ona hovorí. Kámo, ja sa bojím. To čo bolo? Ja si myslím, že ona má žar. Prosím, nech to neuhadne. Yes, dobre, uhadla som to, yes. A ona? Uhadla to ona, ne? Alebo čo? OK, idem asi znova. OK, dobre. No. Tak ja tam, že budem mať asi balón. Dajme balón. Kámo, to bude dobre. No, kačku určite nie. No, musím ju oba brať proste. Alebo vieš čo? Ja tam dám, že balón. Že naozaj ho budem mať a uvidíme, že či si budem myslieť, že klamem. OK. OK, to bol divný zvuk. Come on! OK. Rozmýšľam, to musel byť ovládač, alebo dačo, ten na telku. Tak to znelo. No tomu ver, toto je divné. OK, toto neznelo ako balón, našťastie. What item do you think your opponent had? No ona podľa mňa mala pero. Tak to znelo. Pero, určite. Yes! Počkať, nie? Ne, ja som to dala zle, nemyslíš vážne. OK, ideme znova. Čo to? Dobre. OK, teraz ju obabrem, musím ju obabrať. Dajme chipsy. A budem sa snažiť ju prehovoriť, že mám... Musím niečo podobné vybrať. Ja neviem, asi knihu dáme. To není podobné, ale to je jedno. OK, shake it then. Nehovor, že ona má tiež chipsy, tak to úplne No, tak to úplne znelo. OK. Kámo, ona má chipsy, tomu ver. OK. Ona má chipsy, ty kokos. Podľa mňa. Ja si myslím, že... Aj keď znelo to aj trochu ako kniha. Musím uznať, že to znelo aj ako kniha. Tak neviem. Tam asi knihu radšej. Yes, dala som to. Yes!
No okej, keďže som už nazbierala v tej hre dosť veľa peňazí, tak si môžem kúpiť aj nejaké nové fejkové objekty. Za 1000, 1500. OK, ktoré chcem. Asi rozmýšľam. Dajme toto plant. Ešte jedno môžem. Toto je za 500 pink. Tak dáme takto. OK. A niekoho si nájdem. OK, už som našla nejakú typku, tak otestujeme tie nové veci, ktoré som si kúpila. Čo si tam will have? No ja budem mať asi brick, tehlu po anglicky. Tak, toto bude vtipné, reálne toto bude vtipné. OK. Kámo, ona má čipsy, podľa mňa. Prečo si ja inak stále myslím, že má čipsy? Neviem. OK. Turn on item. Nemôže, OK. Nemôžem. OK, kto ešte mi dala? Hidete. No, to je ono. No ja neviem. Ja mám taký pocit... Ja mám taký pocit, že ona mala knihu proste. Nemala som to dobre, ale to nevadí. Yup, let's go again. OK, dáme ešte jedno kolo. Ne, ona odišla. Ne, no tak už asi nič, no. No nič, OK, tak bye bye.